27. kapitola. Veľké pokušenie. 1839 až 1840. Bolo to jedného veľmi chladného zimného rána roku 1839. Veľké ľadové kvety zdobili obloky školskej triedy. Chlapci sa skláňali nad knihami a bridlicovými tabuľkami. No kým počítali a písali, nejeden pohľad kradmo zaletel k slamou vypchatým drevákom, ktoré postavili vedľa veselo praskajúcich kachiel. Ach, keby ich tak mali znova na nohách a skončilo by vyučovanie, mohli by znova von, do nádherného snehu a do chuti si pobehať. Veď dreváčky sú dobrí kamaráti. Noha je v nich pevná, silná a nič si z toho nerobia, ak sa s nimi brodí v najväčšej špine. A dajú sa výborne používať pri každej prudkej chlapčenskej hádke ako zbraň. Preto ich aj jarskí chlapci mali radi a každú sobotu večer ich vydrhli tak čistúnko, až sa leskli. Prečo sa stále pozeráš na svoje drváky? Pýtal sa Ján Pertinán, mladý učiteľ, 7-ročného Juraja Mandio, starostovho vnuka. Plaču, pán učiteľ, povedal chlapček a hľadel veľkými detskými očami na učiteľa. Plaču? Áno, len sa pozrite, prikývol Juraj horlivo. Skutočne, voda kvapkala z trocha vyčnievajúcich špicov dreváčkov ako slzy z detského nosa. To sa iba sneh roztápa, zvolal Jozef Koton, najmladší syn zámockého záhradníka. Juraj je sprostý. Prečo by mali tvoje dreváčky plakať? Smial sa učiteľ. Chcú ísť do snehu. A ani ja tu už viac neostanem. Ten špunt, čo chodil iba pár dní do školy, strčil grifel do tašky, dal si bridlicovú tabuľku pod pazuchu a povedal presvedčivo. Už som sa dosť napísal. Musíš mať ešte chvíľku trpezlivosť, napomínal učiteľ. Zo školy sa nemôže odísť, kedy sa komu zachce. Tak chcem maľovať, vzdoroval malý. Nie, spievať, volali viacerí. Tak dobre, spievajme, súhlasil učiteľ. Veľký medzitým napíšu slohovú úlohu do zošita. Téma? Čo rozpráva pár dreváčkov? To je ohromné, zasmiel sa Bernard Moten, bielý ako ľan, ten istý, ktorého farár priniesol pred 12 rokmi v náručí do prozreteľnosti. Kým starší chlapci s vážne zvraštenými čelami rozmýšľali o zážitkoch svojich dreváčkov a škriabali prvé vety do zošitov, malí spievali do jasného rána veselú pesničku so sprievodom učiteľových huslí. Keď skončili prvý verš, pomaly sa otvorili dvere. Pán farár, zakričal chlapec záhradníka, hodil pero na papier, kde urobilo čiernu machuľu a vyrútil sa ku kňazovi. Pán farár, plesali teraz aj ostatní, a čoskoro celé spoločenstvo obklúčilo farára, ktorý si otriasal sneh z čiernych šiat, a tancovali v ponožkách okolo neho. Ale deti, napomínal učiteľ. Nechaj tak, Ján, usmieval sa Vianý. Ale pozrite sa, priviedol som vám návštevu. Choďte hneď na miesto. Čo si tento pán pomyslí o arských chlapcoch? Teraz deti zbadali mladého kňaza, ktorý spolu s farárom vstúpil do triedy. Vtedy huraj stíchol. Krdeľ sa rozletel a rozdelil sa znova do lavíc. To je pán kaplán Tajláde, môj milý spolubrat z Montpellier, predstavoval Vianý svojho sprievodcu. Ostane pár týždňov v Arse a trocha mi pomôže. Bude vás učiť aj katechizmus, ak budete poslušní. Vie rozprávať aj príhody? Vyzvedal sa Bernard Maten. Pravda, že vie, prikývol farár. Uvidíte. A poznal mnoho krajšie príhody ako ja. To neverím, zapochyboval záhradníkov chlapec. Rozprávajte, rozprávajte, žiadal celý chór. Najprv chcem vidieť, čo ste sa naučili. Čo robíte? Píšeme slohovú úlohu o dreváčkoch, odpovedal Bernard Maten dôležito.
Malí píšu prvé písmená, doplňoval učiteľ. Ale sa toho prejedli a radšej chceli spievať. Spievať je krajšie ako písať, uisťoval malý Peter Trehve. Až vyrastiem, budem sedliakom a nepotrebujem vedieť písať. Máš veľa starostí s chlapcami však? Pýtal sa Vianý mladého učiteľa. Ale aj veľa radosti, odpovedal Pertinán so žieriacimi očami. Rozprávajte, dobiedzali netrpezlivo chlapci. Pán farár sa nenechal dlhšie prosiť a porozprával deťom príhodu o svätej Filoméne, malej gréckej princeznej a o jej hrdinskom učeníctve. Deti bez dychu načúvali, keď farár opisoval temný žalár, kde pohanský cisár väznil statočné 13-ročné dievča pre vieru. Predstavovali si skutočné rinčanie reťazí, v ktorých ju vliekli po uliciach Ríma, predstavovali si, ako kati cielia rozžeravenými šípmi do jej srdca. Ale uprostred letu sa šípy otočili a prebodli hruď strelcov. Tak im treba, triumfovali chlapci. Ale potom? Potom? Ach, potom ju kat dovliekol na verejné popravisko. Zdvihol obrovský meč, spustil ho ako blesk a odtiaľ hlavu udatného dievčaťa. Je zrejmé, že všetky príbehy mučeníkov dopadnú tak, ale predsa je človeku ľúto, keď si pomyslí, že ubohá princezná mala iba 13 rokov. Bolo to iba dievča, ukončil farár rozprávanie. Vy ste chlapci, ale neviem, či by ste vedeli tak smelo umrieť ako svätá Filoména. Chlapci síce energicky uisťovali, že ani oni by nemali strach pred reťazami, sekerou a žeravými šípmi, ale potajomky si predsa len mysleli, že aj život by bol dosť krásny, najmä cez zimný deň s hlbokým snehom po kolená. Viete aj vy tak rozprávať? Pýtal sa Jozef Cotton a pozeral pochybovačne na mladého kňaza. Nikto to tak nevie ako náš pán farár, uisťoval Bernard Matin. Už je čas odísť, lúčil sa farár. Buďte dobrí a robte radosť učiteľovi. Malý Juraj počas napínavého rozprávania celkom zabudol na svoje dreváčky. Iba keď obidvaja duchovní zatvorili za sebou dvere, pozeral sa žalostne na ne, no napríklad učiteľa pokorne pokračoval písať na svoju tabuľku mnohé i, o a mnohé iné. Griffel škrípal pritom tak srdcervúco, že to mohlo každého dojať. Ale učiteľ nemal súcit ani s Griffľom, ani s chlapcami. Vianý šiel so svojím mladým spolubratom do prozreteľnosti, kde jeho návšteva vzbudila takú istú radosť ako v chlapčenskej škole. Zem bez detí by bola ako nebo bez hviezd, povedal Vianý, keď sa s Tajládesom, ktorého mu biskup poslal na výpomoc cez najhoršie zimné mesiace, vracal do fary. Tam mu však nedopriali veľa pokoja, lebo ho zavolali do spovednice, kde ho čakal veľký zástup pútnikov. Aký musíte byť šťastný, povedal mladý duchovný, hľadiac plný úcty na farára Vianía. Koľko radosti a lásky darujete deťom, koľkú spásu a pokoj ľuďom, ktorí k vám prichádzajú. Ale tvár úbohého farára sa zachmúrila a unaveným hlasom odvetil. Milý priateľ, nenazývajte ma šťastným. Všetok ten zhon mi sužuje srdce. Ako veľmi by som si prial, aby som z neho utiekol a v nejakom tichom kútiku oplakával svoj úbohý život. Ťažko znášam ťarchu zodpovednosti za toľké duše a trasiem sa pri myšlienke na chvíľu, keď raz bude musieť za ne zodpovedať. Ale vy sa nemáte čoho báť, vzpieral sa mladý duchovný. O, neviete, čo to znamená predstúpiť pred Božiu tvár z fary, odpovedal Vianý s povzdychom. Tajvládes zostal na fare 2 mesiace. Zo dňa na deň vzrastala v ňom úcta k farárovi, ktorého svetosť sa mu vždy viac a viac stávala zjavnou. Ako len mohol, pomáhal mu v jeho veľkej práci, vyučoval deti,
navštevoval chorých na osamelých a vzdialených usadlostiach, kázal, krstil a vysluhoval umierajúcim posledné sviatosti. A predsa si Vianney nenašiel skoro ani chvíľku voľného času k dôvernému rozhovoru, k malému spoločnému oddychu, tak veľmi na neho doliehal nepretržitý prúd pútnikov, ktorý sa ani počas chladných zimných mesiacov nezmenšoval. Vianney nevýslovne trpel, keď mu nenechali potrebný čas na súkromnú modlitbu pred bohostánkom. Už pár hodín po polnoci sa zdvihol zo svojej postele, lebo túžba po oltári mu nedala spať, ale často už aj vtedy čakali na neho kajúcnici v kostole. Aký bol len šťastný, keď si mohol konečne kľaknúť na kamenné schody a z celého srdca vzývať svojho spasiteľa. Potom tam ostal nehybne, s vyzdvihnutými rukami, nepretržite hľadiac na svetostánok, aj napriek treskúcej zime, celkom ponorený do Božej lásky, kým ho konečne niekto neupozornil, že na neho čakajú veriaci na spoveď v kaplnke svätého Jána. Mnohí títo ľudia putovali s cieľom nájsť pokoj. Prichádzali do Arsu z blízka i z ďaleka. Arskému farárovi však nedopriali pokoj srdca, ktorý tak veľmi hľadal z celej duše. Celý deň ho zasypávali svojimi ťažkosťami, a tak sa väčšinou vracal na faru vyčerpaný a vždy neskoro po spoločnej večernej modlitbe. Potom klesol na biednu posteľ a často nemohol zaspať. A predsa sa nikdy nesťažoval na veľké bremeno, na nekonečné hodiny, ktoré strávil v spovednici, na prebdené noci. Všetko to znášal s hrdinskou duševnou vyrovnanosťou. Ani útrapy neslýchanej práce, ani obete a zriekania, ktorými sa deň čo deň znova križoval, ho nedeprimovali. Trápila ho iba rastúca túžba potichu so samým Pánom Bohom. Taylades nechodil márne do školiarského farára. Usiloval sa mu vyrovnať, ako mu to len jeho slabé sily dovoľovali. No Vianney, ktorý nepoznal voči sebe milosrdenstvo, bedlil starostlivo a láskavo nad spolubratom. Priateľ môj, povedal jedného dňa, keď sa ho Taylades spýtoval na opravdivé prostriedky a skézy. Diabol si veľa nerobí s bičov a nástrojov pokánia. Porazí ho zriekanie sa v pití, jedle a spánku. Diabol sa ničoho iného tak nebojí a Pánu Bohu nie je nič iné príjemnejšie. O, ako som to vyskúšal, kým som bol sám, a vedúce prozreteľnosti sa ešte o mňa nestarali. Mohol som ísť za touto svojou náklonnosťou podľa svojej vôle. Niekedy som cez deň vôbec nič nejedol. Vtedy som od milého Pána Boha dosiahol všetko, o čom som pre seba a iných prosil. Mladý kňaz hľadal pár potešujúcich slov, ale Vianney s bolestným úsmevom odmietal. Nie som už ako prv. Stal som sa slabou, báž neužitočnou nádobou, ktorú Pán rozbije. Moje úbohé telo už nechce ísť spolu so mnou. Taylades nakoniec musel opustiť farára. Bolo mu to ťažko. Keď sa ho biskup pýtal, čo si myslí o Vianneyovi, bez váhania odvetil. Pokladám ho za svätého. To je aj môj názor, súhlasil arcipastier. Nasledujúca jar priniesla neslýchaný vzrast počtu pútnikov. Prichádzali z ďaleka, zo všetkých krajov Francúzska, aby videli svätého farára a vyspovedali sa mu z hriechov. No čím viac pokoja Vianney dával, tým nepokojnejšie bolo jeho srdce a tým väčšia jeho túžba potichu a samote. Hlad po Bohu trápil jeho nepokojné dni, okrádal jeho noci o potrebný spánok. Zúfalo bojoval o jasnosť a svetlo. Úpenlivo prosil všetkých svätých, aby mu pomohli v jeho biede a povedali mu, čo má robiť. Vždy znova hľadal útočište počas bezsenných nocí v knihe o veľkých pustovníkoch na Tébskej púšti. Ako im závidel ich šťastie, akým vzácným sa mu pozdával najopustenejší kút sveta, kde by mohol nájsť útočište, aby sa modlil a oplakával svoj biedny život, ako to vždy znova tvrdil. Kde si by sa predsa muselo nájsť aj pre neho nejaké miestečko svätého pokoja.
V tých nociach mu poprvýkrát prišla na um myšlienka, ktorá ho najprv zastrašovala, potom však vždy mocnejšie zvádzala, myšlienka utiecť z Arsu. Ale nebol by potom nájomníkom, ktorý zrádza svoje stádo. Nebol by dezertérom v očiach svojej obce, v očiach biskupa, ba v Božích očiach. Odkiaľ teda pochádza myšlienka na útek? Prichádza skutočne od Boha, alebo je to diabol, čo ju vie tak sľubne predstaviť jeho duši? Márne sa Vianý sužoval celé noci, aby sa dozvedel Božiu vôľu. Darmo prosil svoju premilú sveticu, zbytočne spínal ruky pred milou sochou svätej Filomény, ktorej vyznal všetky žiale svojho srdca. Jeho tvár bola stále bledšia a vycivenejšia. Pútnici sa divili nad jeho neobyčajnou roztržitosťou, keď sa v spovednici musel priznať, že pri vyznaní ich hriechov vôbec nepočúval a zahambene prosil o zopakovanie. Ustarostene ho pozoroval i verný učiteľ Ján Pertinán, zbožná Katarína Lasáňová i starý starosta Mandy. Všetkým sa zdalo zvláštne, nepochopiteľne sa zmenilo. Ba aj deťom bola nápadná zmena v jeho správaní. Chýbala im jeho tichá veselosť, za kou im vždy šiel v ústrety a teraz ho často márne prosili o nejakú príhodu. No stalo sa, že Vianý, hoci sa akokoľvek staval proti tomu na odpor, predsa podľahol veľkému pokušeniu. Keď sa raz v noci okolo druhej zdvihol, aby šiel podľa svojej obyčaje do kostola, vymotal sa s lampášom v ruke z dediny a pustil sa cestou do Villa Franchée. Kráčal po ceste ako námesačný. Posledným vzplanutím zhaslo aj svetlo v lampáši. Okolo neho bola skoro nepreniknuteľná tma, neožiarená ani jedinou hviezdičkou. Predsa sa však náhlil krok za krokom, ako niekto, čo ušiel z väznice. Tak sa konečne dostal k veľkému krížu pri ceste. Ešte nikdy neprešiel okolo svätého znaku bez toho, aby nepozdravil pána v jeho bolestiach. Tak si aj tejto noci kľakol pred ním a priložil svoje čelo k pomníku mučenia. Tu sa nepokojného kňaza odrazu zmocnil podivuhodný pokoj a v tichu počul hlas večnej lásky. Kam ideš, Ján Vianý? Hľadám ťa v samote, pane, odpovedal kňaz úpenlivo. Prosím ťa, nechaj ma odísť. Ale z kríža, ktorý v tme ostal neviditeľný, začul pánovu odpoveď. Nehľadaj ma v samote, Ján Vianý, ale v dušiach, ktoré k tebe privádza moje milosrdenstvo. Jedna jediná duša má väčšiu cenu ako všetky modlitby, ktoré by si odriekal v samote. Vráť sa späť, Ján Vianý. Choď do kostola. Ich rany čakajú na milosrdného Samaritána. To sa kňaz zdvihol a vrátil sa tou istou cestou, ako prišiel. Pred bohostánkom si kľakol a ďakoval Bohu za svetlo, ktoré mu daroval tej noci.